Príjemné popoludne. Srdečne vás vítam pri obrazovkách. Volám sa Koloman Kertész Bagala a v týchto koronových časoch sa pohybujeme s rúškami, ale keďže sme na pódiu, tak si ich dáme dole, aby ste mali aj nejaký iný dojem z nás. Toto je festival Autoriada 2021. Je to vlastne štvrtý ročník. Žiaľ, minulý rok sme festival museli odložiť, pretože prišli lockdownové časy tak prudko a nemohli sa robiť kultúrne podujatia. A aj tentokrát tá situácia nie je o nič lepšia. Prajeme celému Slovensku, aby sme to dotiahli do úspešného konca a porazili túto koronu. Ja som už tretíkrát zaočkovaný a odporúčam každému, aby to urobil tiež a vlastne budeme na tom ako spoločnosť oveľa, oveľa lepšie. Tento festival robíme v Novej Cvernovke. Robí ho moje vydavateľstvo KK Bagala v spolupráci s Literárnym informačným centrom a s občianskym združením Literárny klub. Podporuje nás verejných zdrojov Fond na podporu umenia, takže ďakujem veľmi pekne. Začíname hneď narýchlo s programom, ktorý býva tradičný. Predstavujeme si vždy na festivale Autoriada autorky a autorov, ktorí boli ocenení v literárnej súťaži Poviedka. Tento rok bol vyhlásený 25. ročník literárnej súťaže Poviedka 2021. O chvíľu budeme mať možnosť zoznámiť sa s víťazkou, ale predtým si prečítame víťaznú prácu, ktorú ocenila porota na čele s Petrom Balkom, ktorého tiež potom privítam v takom krátkom vstupe. A dovolte, aby som na pódium zavolal Janu Oľhovú, herečku Slovenského národného divadla, ktorá nám prečíta víťazné dielo. Nech sa páči. Ďakujem. Jana Turzáková, Ponesiem tvoj hlas. Ten v červenom tričku chcel kávu s mliekom, ten v bielom nič, svokor čaj. Svokor im pomáha, on je stará škola, kto to kedy videl objednávať si sťahovákov, veď spolu by sme to pobavili, pobalili, previezli. Svokra syčí, nepomáhaj, sadni, za čo dostanú zaplatené? Voda vrie, nápoje kladiem na barový pult. Áno. Pardon, došlo k omylu. Toto je poviedka, ktorá získala pred dvomi rokmi. Ja som to myslela, ale toto ma čakalo na vrátnici SND. Ale čítala som aj túto pred týždňom ako víťaznú poviedku 2021. Takže, pardon, ospravedlňujeme sa, chaos nesmierny. Ale, ale napravíme to. Aha, to je tiež tak. Budeš to vidieť? Ukáž. Jasné. Nosné múry. Jana Turzáková. Nosné múry. Miešačka hrkoce. Niektorí kopú, iní tancujú s fúrikmi popri plote. Smelá stavba im pod rukami veselo buble a kypí. Starý tranzistor púšťa kúpaliskové hity. Muži bez tričiek sa potia pod spomienkami na mladé letá. Nealkoholické pivo sa predčasne rosí na parapete. Netrpezlivo čaká na svoju chvíľu. Zatiaľ ešte pijú uvítaciu kávu. Prvý deň prístavby si nemohol nechať ujsť ani hrdý projektant. Nezbedný vetrík rozfúkava papiere, ale to nič. Všeobecné vzrušenie ukrie aj túto neplechu. S mojim mužom sa k sebe skláňajú, hlavy vedľa seba z dôležitých písomnostiach. O chvíľu už pohľady smerujú k rohom, výkopom, kvádrom, nebesám. Ruky sa rozpínajú, priestor krotne, mužský duch zlieta a skúša nemožné, výron intelektu a odhodlania. Susedia, starí rodáci, sa pristavujú pri bráne, zvedavo nakukujú, tešia sa z hluku a z príchodu mladých perspektívnych rodín do obce všeobecne. Hej, už začali, predsedím pomedzi zuby do telefónu.
Odsávač pár mi nad hlavou hučí ako tornádo a počujem len každé tretie slovo. Guláš, ale len z Bravčového. Hej, viem, viem. Nevykrajuje mastné. Deťom bude iné, áno. Hej, čau, mami. Zajtra si zavoláme. Sťažka si vzdychnem. Pomedzi prsiami stečie jarček potu. Horúčava je už od rána neznesiteľná. Krájam meso a odháňam muchy. Nadrobno nasekaná cibuľa sa už praží na masti. Veľký hrniec sa leskne od novoty. Holúbetká sa na hrkotajúcich plastových odrážadlách preháňajú po dome. Na striedačku si pricvikujú biele pršteky do dverí. Gazdina, ešte jednu nesku. Ešte aj Maroš došiel. Usmeje sa spoza okna potetovaný mladík a žmurkne na mňa. Neviem žmurkať, tak sa len pousmejem, akože vybavené. V zápäti sa zahambím. Chlapec je odo mňa o dobrých 15 rokov mladší. Ja neviem, ako sa má správne tváriť gazdina. Muž vrmí do kuchyne, zhľaduva štamperlíky a domácu pálenku. Majstrov si musíš uctiť. Držať na svojej strane, aby prišli aj na budúce. Inak ťa budú naťahovať a veľa si zapýtajú. Chvíľu chcem namietať, že to budú robiť aj tak. Ale holúbetka sa už visia na nohe s otázkami, požiadavkami. Chvála Bohu, môžem byť ticho. V hlave mi dobieha telefonát. Do frasa, zase som sa zabudla opýtať, či najprv papriku alebo meso. Bojím sa, že ak dám papriku a nechám ju dusiť s mesom, zhorkne. Premkne ma nepokoj a na zátilku pohľadí závan chladu. Voda na kávu, nahnevanie za buble, mladšie holúbe vylieva džús na staršie, nervózne mrnčia a cibuľa začína trošku prihárať. Chrbtom ruky, poznačenej surovým mesom, si nešikovne odhrňam vlasy z očí a v jednej krátkej sekunde sa hrozím dlhého, ostrého noža vo svojich rukách. Na pery sa derie nadávka, ale ja ju prehltnem. A len tak ticho pozerám. Na chvíľu si, Kriste Pane, prečo spomeniem, ako som raz namiesto do jazykovky, nemčinu raz bude všade treba, išla do krčmy. A tam sa opretá o biliardový stôl boskávala s kýmsi iným, než otcom týchto holúbetiek. Toto mi nevezmete, ale je to len záblesk, dávno zabudnutý. Meso zasyčí a pomaly sa zaťahuje, ochvíľuje celé biele. Čiže teraz paprika. Pridáme na drobné kocky nakrájané zemiaky, jednu fľašu závaraného leča a podľa chuti gulášové korenie. Podávame s chlebom. Starý dom si nás ohrdnuto premeriava. Tvári sa, že na poli vysťahované miestnosti, zrolované koberce a kopy čiernych vriec sa ho vlastne nejako netýkajú. Z dennodenne pohládzaných, prepotrebných a milovaných vecí je zrazu ozrutná a rozpačitá kopa džadov, ako sa tu hovorí. Prišli sme si ešte do kartonovej krabice poukladať posledné spomienky. Rýchlo, kým dom úplne nevypracú a nový majiteľ ho neupraví podľa súčasných štandardov a vlastných predstav. Holúbetka zbadali medzi tujami betonového psíka. Poskakujú okolo a žobronia, chceli by dekoráciu brať domov. Tu ani v lete nebýva horúco, aj pod obľúbeným kašmírovým svetrom mám zimomriavky z návratu. Ako všetky miesta, ktoré sa spájajú s detstvom, hlesnú, novitaj zase a ovalia človeka známymi pachmi. Chodník sa sám núka pod nohy a odhaduje kroky. Múry aj okna si ťa pamätajú. Ešte ťa v nich hádam aj vidno. Kľúčky, zábradlia, vidličky. Presne sadnú do dlane. Máš pocit, že sa oblečenie na tebe zväčšuje a znovu si malé dievča. Strach, aj láska sú zrazu intenzívnejšie. Vzkriesené emócie silnými ťahmi prekresľujú starostlivo vyšrafované dospelé črty. Beriem nejaké knihy. Zahambene hľadám aj tie, ktoré som detkovi kupovala na Vianoce. Vždy som si dala záležať.
Veď im to tu hádam nenecháme. Zo zaprášených políc sa naťahujú kostnaté, vráskavé, reumou pokrivené prsty predkov. Snažia sa ma ešte posledný raz dotknúť. V duchu im hrdo predstavujem holúbetka. Sú to takí blízky príbuzní a predsa sa nestihli stretnúť. Čas nepustí. Čo tam jedna, dve generácie? Veď to je iba celý život. A tak veľa z nich majú. Nikdy nevideli vzor, no neomylne predvádzajú gestá, pohľady. Chytajú ošúchané operadlo na kresle s rovnakou dôverou. Až ťa zabolí. Splietajú sa všetky tie ruky v tebe. V starých úzkostiach, pri ktorých ti stiahne brucho. Biele pršteky sa špárajú v ranách. Tešia sa z toho, ako miznú v hĺbke. Kontrolujú každý kút, či sa tam azda neskrýva niečo zábavné, ďalšia dekorácia do katalógového života. Holúbetká zvedavo vyťahujú knihy z krabice, trasú nimi. Z hĺbky vojny a mieru sa na zem tichučko a nesmelo znesie zvláštna krehká rastlinka. Aha, pozrite, to si asi ešte moja maminka, vaša babka, ako dieťa lisovala do herbára. Strašne im chceš v tejto výnimočnej chvíli povedať niečo pamätné, pekné, symbolické, niečo z tých legendárnych príhod opakovaných po 10 ročia pri každej možnej príležitosti, ale napadá ti iba tá, ako inžinier Štajnic, vzácny rodinný priateľ a vyhlásený odborník na všetky druhy tatranských machov, ktoré vedel pomenovať po slovensky aj po latinsky, raz na túre s babkou a detkom schoval ponúknuté vyprážané kuracie stehno pod kameň. Nechceli ich uraziť, keďže na turistike jedával zásadne len čokoládu. Nechápavo pokrúte ľahkými hlavičkami a náhle sa preskúmať ďalšie opustené zákutia. Ešte je to pre nich dobrodružstvo. Ešte ich nebolí, keď sa potknú o korene rodu a náhle spadnú z vytýčenej trasy. Za to ja mám už po chvíli dobité kolena. Hrčovité korene rašia z môjho anglického trávnika. Zakopávam vždy, keď sa pokúsim tváriť, že s tým hanblivým, nemotorným dievčaťom, ktoré tiež čítalo tieto knihy, nemám nič spoločné. Preberie ma až krik. Holúbetka objavili zvláštnu veľkú tašku a v nej starý, dávno vyhorený, svojho času podpultový a reprezentatívny vysávač značky Vampír. Tak toto je tá taška, svitne mi. Babka bola vášnivá žena. Tak sa povie, keď je niekto tvrdohlavý, žiarlivý a celkovo je ťažké s ním výjsť. Ako 18-ročná sa s dolniakou vydala pod Tatry, kde rastli iba zemiaky a muži mali pekné oči. No príkre pohľady. Jeden taký jej detko venoval, keď si podľa vtedajšej módy nechala nafarbiť vlasy na čierno. Túto ženu som si nebral, zbalila dieťatko do tašky od vysávača a vybrala sa na vlak k sesternici do Bratislavy dostať z jej pomocou nejakú frizúru do pôvodnej podoby. Predstavujem si to bábetko v mekých perinkách, uvoľnená tvárička, potvorené ústočka, vlak ho kolíše v spánku. Je to dievčatko, ale ešte príliš maličké, aby sa podučilo umeniu dramatického odchodu, ktoré môžu niektoré ženy celkom úspešne uplatňovať podľa potreby situácie. Lenže nezabúdaj, na to treba byť femme fatale, aby sa ti také čosi prepieklo. Nestačí byť milá a variť chutný guláš. Vo svojom veku už to ani neskúšaj. Babka. Tá veru bola. Inak u nás ženy vstávajú od stola bárzaj od obeda, keď muž vojde do dverí, lebo čo ak bude čosi potrebovať. Len pre Boha nebyť videná, nezabrať zbytočne veľa miesta, neuberať príliš zo vzduchu. Mne netreba, nechcela by som sa nejako pretláčať do popredia. Ja sa uskromním, len trošku toho, čo vám nebude chýbať, si túto do plachietky zabalím. Vyťahujem vampíra a obzerám prázdnu tašku. Je naozaj praktická, priestranná. Keď sa malé dievčatko narodí, v tele už má vajíčka, z ktorých raz budú ďalšie bábetká. Takže
Vlastne kúsok zo mňa už bol aj tu, keď vaša babka, moja mama, ako malinká cestovala v tejto taške. Prichytím sa, že vysvetľujem rozuzlenie príbehu na hlas. Našťastie niet poslucháčov. Vysávač opatrne vložím späť. Strčím pod posteľ a vyzriem von oknom. Za ťažkými záclonami vyzerajú všetci akosi cudzo. Muž práve nakladá betónového psa do kufra auta a holúbetká sa spokojne prizerajú. Asi pomaly pôjdeme. Nemám čarovnú paličku, aby som zamával a ty budeš zrazu šťastná. Rozčuluje sa muž a nervózne si napravuje okuliare na nose. Ale máš? Snažím sa ladne pokývnuť hlavou smerom k jeho nohaviciam, ale cítim, že sa prihlúpo usmievam a v tej sekunde tuším, že som radšej mala byť ticho. Zarazene pokrutí hlavou a tresne dverami. O chvíľu počujem spúšťanie závlahy trávnika. Stavba každým dňom utešenie pribúda. Muži si líhajú spať spravodlivo unavení. Je azda na svete čosi lepšie, ako vidieť za sebou kus poctivej práce? Sú to všetko napospol milí Maďari. Akurát so znepokojivo vysokou mierou samovrážd na strane mužov v rodinách, ako sa dozvedám počas nenútených rozhovorov nad taniermi. Kladie pred nich na stôl jedlá a popri tom im závidím ten betónovo ťažký, nespochybniteľný dôkaz zmyslu, ako si mi chýba. Hoci denne usilovne vymýšľam pre holúbetka zdravé jedlá a stimulujúce tvorivé činnosti, plus obsluhujem všetky spotrebiče, biele i čierne, len nech domácnosť prosperuje a rozkvitá. Ale domácnosť nerozkvitá. Práve že vôbec nie. Dokonca miestami plesnivie. A hnedne. Rôzne kúty a výklenky usilovne hromadia prach a pavúčikov. A z času na čas mi ich vyhadzujú na oči. Pekné, vzdušné miestnosti zariadené s vkusom škodoradosne otrčajú šmuhy na podlahe. A v priesvitných lúčoch slnka sa vznášajú maličké čiastočky prachu. Holúbetka ich naháňajú ako motýle. A všetko sa zatiaľ deje tam vonku. V jednote, akoby nič, obzerám vaječný koňak. Holúbetká sa mi vešajú po nohách a to väčšie omylom zhodí keksíky s názvom rodinné oblátky. Popučia sa rozpadnú, tak ich rýchlo kladiem do košíka, že sme ich vlastne chceli. Beriem aj ten koňak. Pri pokladnici sa rozpačito usmievam a vysvetľujem predavačke, že veď predsa, keď už tie sviatky idú. Až vonku si uvedomím, že je koniec augusta, fakt niečo oslavovať. Predavačke je to jedno. Akurát už štve, že musela kvôli mne a môjmu nákupu odísť. Všetky stali v hlúčiku pri mlieku a niečo si šepkali, až jedna vedúca vyprskla, že ale kokot! A potom sa chichotali ako dievčence. Teraz jej unikla pointa. Vôbec ju nezaujíma, čo si kupujem. Och, aké by to bolo pekné mať takéto kamarátky. Obyčajné ženy v mojom veku. Lenže všetky už majú pokročilé manželstvá, veľké deti, pragmatický postoj k životu, žiadne tendencie k neurózam. Na lavičke si vybalíme takmer roztopené nanuky a sedíme. V obci sa mnoho iného robiť nedá. Na zastávke práve vymieňajú plagáty. Úderný nápis vyzýva, aby sme držali palce našim paraolimpionikom. Šikovní mladí ľudia s rôznymi handicapmi sa tešia zo života a že môžu reprezentovať svoju vlast. Mami, a prečo sa Kain a Abel nemali radi? Opýta sa zrazu holúbe predškolák. Nanuk mu kvapká na tričko s Batmanom. Pozerá na malú sestru. Muž, ako príslušník starej evanjelickej rodiny spišských Nemcov, tak on je Germán, ten tvoj mládenec. Dobre, dobre, uzlenivo pokýval svojho času detko hlavou.
Muž sa rozhodol, že na čase dávať holúbetku priebežne a veku primerane vedenie vo veciach náboženstva. A ja som mu hneď hovorila, Ježiš je super, začni od Ježiša, ale nie. Začal starým zákonom. Tak vždy večer obradným hlasom kúsok prečíta zo starodávnej knihy so zažltnutými tenučkými stránkami a koženou väzbou. A ja teraz, aby som vysvetovala všetky tie vraždy bratov, prvorodených, krvavé obete či uľahnutia na lôžko, neraz s cérami. Opatrne stočím debatu na svätých. Deti to väčšmi baví. Pripadajú im ako gang superhrdinov. Každý má nejakú špeciálnu vlastnosť a svoju cieľovú skupinu. Ježiško je samozrejme vodca. Aj si trochu vymýšľam. Náboženské vzdelanie ma načisto obišlo. Muž sa zlostí, no uznáva, čo sa dá čakať od odrodilej grécko-katolíčky, pokrstenej protekčne, za fľašu vodky, v kostole, vysoko, v kopci, v dedinke, na hraniciach s Polskom. Rusnáci či gorali, to je vlastne jedno, besní ľudia. Hneď aj birmovky deťom odbavili, len nech sú na poriadku. Ale nefunguje to. Vôbec sa necítim na poriadku. Zase nemôžem spať. Na chvíľu zdriemnem a znovu sa prebudím. Potím sa. Tlačí ma na hrudi a zle sa mi dýcha. Telo je ako cudzie. Nepasuje vôbec do tejto postele. Sadnem si medzi pokrčené prikrývky a zrazu celkom jasne cítim vôňu starého domu. Na chvíľu som presvedčená, že som skutočne tam. Snažím sa v tme nájsť pohľadom predmety na správnych miestach. Trochu sa upokojím a na počudovanie zaspím. Ráno ma prebudí mladšie holúbe. Naťahuje sa smedné za prsníkom. Vôňa je stále tu. Neotváram oči. Bojím sa, že si potom nerozpomeniem na ten sen. Ale bol to riadny úlet. Škoda by ho bolo zabudnúť. Vlámala som sa v noci potajme do práce, do prednáškovej miestnosti, kde sú modely ľudského tela. A ukradla som zo zamknutej skrine učebnú pomôcku, konkrétne bábetko schúlené v maternici. Vložila som ho do tašky od vysávača a vzala domov, k svojim. Nech nie je chúďa také opustené v chladnej tme v bruchu plastovej mamy. Konečne otvorím oči. Izba je nejaká iná. Posteľ, skriňa, aj kreslo sú na svojich miestach, lenže ako si inak. Rozmery miestnosti sa zmenili. Orientácia okna a dverí je celkom iná. Posteľ stojí uprostred miestnosti. Kreslo zavezia novým dverám a okno sa pre skriňu nedá otvoriť. Vyzerá to ako veľmi lajdácka replika mojej spálne. So zmesou nepokoja a zvedavosti beriem malé holúbetko na ruky a pretláčam sa okolo kresla von z izby. Ďalšie prekvapenie ma čaká v hale, teda bývalej hale. Ocitám sa v úzkej chodbe a rýchlo hľadám ďalšie dvere. Nervózným hlasom volám na staršie holúbe. Tu som, mama, kde si ty? Utekám za prestrašeným hláskom. Pevne stisnem drobné teličko v spotenom pyžamku a hladím tvrdé vlásky. Tu som, miláčik. Poď, nájdeme tatinka a zistíme, čo sa stalo s domčekom. Dobre? Po chvíľke, čo so zrýchleným dychom otváram nesprávne dvere, narážam do nečakaných rohov a deti sa mi s plačom motajú popod nohy. Stojíme pred domom. Je to jasné. Bolo mi to povedomé už vnútri, ale takto zvonku niet pochyb. Ten pôdorys poznám. Snažím sa v horúcom rannom slnku zhlboka nadýchnuť, ale adrenalín už moje telo vedie do iného ringu. Muž sa opiera o miešačku a je veľmi bledý. V ruke stíska projekt, ako by sa chcel brániť. Aj Maďari vyzerajú znepokojene.
Jeden nadhadzuje, že asi by bolo najlepšie ich vyplatiť. A na toto si hľadajte si niekoho iného, my s týmto nič nemáme, nechceme mať. Muž kýva hlavou, hej, rozumiem, vedúci. Pošlite mi číslo účtu a rozpis hodín. Rozumiem všetkému. Maďari rýchlo zbalia vercajk, naskáču do Felície a už ich hneď. Pozeráme s mužom na seba. Zvyčajná zvuková kulisa kosačiek, cirkulárov a železničného priecestia je vítanou kotvou. Chytá ma slabosť. A trochu sa mi točí v hlave. No i tak vidím, že múry stoja pevne a jednoznačne. Aj vchodové dvere sú inde. Muž narýchlo presúva rohožku, aby bola umiestnená správne. A že to dojímavé. Sused prechádza okolo. Usmieva sa a máva na nás poza volantu. Nezdá sa, že by mu bolo niečo divné. Celkom ako detkov dom, však, zahlási staršie holúbe. Hej, celkom ako detkov dom, odpovedá muž bezfarebným hlasom. Hľadí spýtavo na mňa, ako by som s tým mala niečo spoločné. Krčím plecami. Ani sa nepokúsim vymyslieť nejakú trefnú odpoveď, ako obvykle mi napadne o 2 dní neskôr. No veď zavolaj statikovi. Nech to príde skontrolovať a nejako si zvykneme, nie? Skúšam. Muž, vďačný za konkrétnu úlohu, ožije a schytí telefón, prehrabuje si vlasy a pochoduje popred garáž. Poďte. Nazbierame maliny a uvaríme si ovsenú kašu. Čo poviete? Uchopím do dlaní malé rúčky a kráčame po mekej tráve. Teraz už viem úplne presne, kadiaľ treba ísť. Ďakujem. Trochu som breptala. Ďakujem veľmi pekne. Takže to bola poviedka Jany Turzákovej Nosné múry v podaní Jany Olhovej. Ďakujem veľmi pekne a ospravedlňujem sa za ten chaos na začiatku. Nevadí. A teraz by som poprosil réžiu, aby nás spojila s predsedom tohoročnej poroty Petrom Bálkom. Ahojte, čaute. Ahoj, Peter. Keďže je lockdown a ty si v inom okrese, tak si nemohol prísť tentokrát do Bratislavy na festival Autoriáda. Ja som sa tento rok, keďže je jubilejný 25. ročník, rozhodol do poroty zaradiť ľudí, ktorí zvíťazili v predchádzajúcich ročníkoch. Ja už si to veľmi presne nepamätám. Ty si bol v ktorom ročníku laureátom tejto ceny, poviedka? 2012. 2012 a zhruba o 3 roky na to ti vyšla debutová zbierka poviedok a potom o ďalšie 3 roky na to druhá knižka. Peter, ako si na tom píšeš ďalšie? Áno, píšem ďalšie. Ja som teda mal začať tým, že s vám hlásim teda z mobilného štúdia nedaleko Sitňanskej Lehotky v Šťavnických vrchoch a teda pozdravujem vás tu a pravidelne sa mi tu menia svetelné podmienky v aute. Po tom, čo som teda mal to šťastie získať hlavnú cenu v 2012, tak zhruba to trvalo 3 roky, kým sme vlastne aj však spoločne s obrovským aj tvojim príspením dali dokopy knihu vtedy v Lošonci a teda od nej potom zase ubehlo niekoľko rokov, kým teda vyšiel Ostrov a momentálne teda pracujem na zbierke takých, na zbierke poviedok s motívom strachu a prednakoľko to je téma, ktorá asi posledné rok a pol až 2 roky do istej miery ovplyvnila život nás všetkých, takže...
No a v tomto ročníku literárnej súťaže, keď si bol porodcom, mal si vlastne ďalších 5 kolegov. Ako sa ti s nimi pracovalo? Skús ich predstaviť. No, bolo to veľmi príjemná spolupráca. Bola to teda Dominika Moravčíková, Dominika Madro, potom to bol Peťo Hoferica, Václav Kostelanský a Rado Potočár. Všetko teda laureátky alebo laureáti súťaže poviedka. A tá spolupráca a komunikácia bola podľa mňa úžasná. Veľmi jednoduchá, veľmi ľahko sme si v podstate sadli a naladili sa na jednu strunu, aj keď treba uznať, že záverečná, teda tá diskusia, ktorá rozhodla o tom finálnom zložení toho finálneho poradia poviedok, tak tá bola trošku dlhšia, ako sme čakali, a každý teda prišiel pôvodne s iným menom víťaza, víťazky. Nakoniec sme ale našli spoločný konsenzus. A to, že sú to všetko hrozne zaujímaví autori a autorky, ktorých si veľmi vážim, tak to už ani nemá zmysel spomínať, ale teda je to samozrejme tak. Tentokrát, aj keď teda v štatúte bolo, že sa udelí jedna hlavná cena a prémie, tak ste sa teda rozhodli udeliť aj druhé, aj tretie miesto. Takže druhé miesto, tá prvé miesto získala Jana Turzáková a druhá cena bola udelená Jane Štúrdíkovej a tretia cena Miroslave Kuľkovej. Čím vás oslovili tieto dve práce? Povedzme, že na textoch, ktoré kvalitatívne vyčnievali a ktoré sme posunuli ďalej na prémiu, tak tam viac menej panovala taká spoločná zhoda v rámci porodcov. A potom z toho sa vyčlenili 3 texty, ktoré si spomínal, teda Nosné múry, Vrany Sarajeva a Nechty. A tieto 3 texty nám prišli kvalitatívne trošku ďalej ako teda tých niekoľko prémií. A po dlhej debate sme teda dospeli k tomu, že tej našej predstave viac zodpoveda tento model. Teda prémie, tretie, druhé a prvé miesto, aby sme dali v podstate signál aj autorkám teda poviedok Vrany Sarajeva a Nechty, že boli kvalitatívne vyššie pre nás ako teda prémia. A teda zaznievali aj v súvislosti s hlavnou cenou, ktorú teda nakoniec získali Nosné múry. A ak veľmi v krátkosti odo mňa chceš iba jednou vetičkou také zhodnotenie, tak čo sa týka Vrany Sarajeva, sú veľmi pôsobivý, štylisticky nádherne napísaný text zo Sarajeva. Je to text na teda pomedzi, povedzme, reportáže a fikcie. Napriek tomu sú tam jasné prvky, ktoré z toho textu robia poviedku. A potom tu máme Nechty, ktoré naopak boli veľmi subjektívne, veľmi tak nepríbehové, veľmi pocitové, veľmi naturalistické. Je to taký krátky, až manifestačný, pomerne radikálny text, o ktorom bola pomerne široká diskusia, lebo niekoho z porodcov nadchol a niekoho naopak nechal totálne chladným. Ten text ale vyvolal asi skoro najväčšiu debatu v rámci tých finálnych textov. Ale nakoniec sme teda dospeli k tomu, že Nosné múry sú tak, akoby momentálne sme ich určili za najzaujímavejší a najreprezentatívnejší text teda 25. ročníka poviedky. No, v tomto zborníku, ktorý akurát vyšiel a od budúceho týždňa bude v distribúcii, sú publikované aj ďalšie práce. Čiže prémie získali Michaela Macejková za prácu 10 stupňov nad nulou, Kristián Lazarčík za poviedku Zrazenina a Rasin za Babie leto, Dáša Krištofovičová za poviedku Ježiši Krista, Týmea Krekovič Beck za poviedku Guti a William Nádaškaj za poviedku Inžinier ľudských duší. Všetkým gratulujeme. V rámci minifestivalu Autoriada, ktorý bude vlastne pokračovaním tohto veľkého festivalu, sa s každým z týchto ocenených autorov a autoriek budeme rozprávať. To budú také zhruba polhodinové bloky a
vlastne na stránkach Autoriada ich budeme publikovať a avizovať, teda, že kedy to bude. A dovol teraz, aby som zavolal na pódium ocenenú, teda laureátku 25. ročníka literárnej súťaže Poviedka 2021, Janu Turzákovú. Vítajte. Nech sa páči. Ďakujem. Tak dovolte, aby som vám predstavil Petra Balka, ktorý bol predsedom poroty. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, Peter, máš slovo. Dobrý deň, Jana. Tak v prvom rade veľká gratulácia aj takto takmer osobne k výbornému, pútavému textu, ktorý teda, ako sme sa aj v rámci porodcov a porodkyň zhodli na prvý pohľad, je to text, ktorý nie, že človek ľahko prehliadne, ale text, ktorý v človeku doznieva a ktorý má takú veľmi zvláštnu nepnutie, silu až nervozitu. A teda ten záverečný pocit, ktorý v nás pretrval, bol práve dôvod, prečo sme tento text ocenili hlavnou cenou. A teda za to aj veľká vďaka, pretože to bol výnimočný čitateľský zážitok. Veľká gratulácia, samozrejme v mene všetkých porodcov a porodkyň. A ja si iba dve také poznámky. Ja som teda, včera mi Kali dal teda výtlačok tejto knižky a teda som si s potešením prečítal okrem iných aj váš taký krátky popis a máte teda záverečnú vetičku, že trochu trpnem, ako to celé vysvetlím deťom, keď sa naučia čítať, odkazujúc na vaše teda predchádzajúce texty. Ja iba, že podľa mňa sa vôbec nemáte čoho báť a tie texty podľa mňa budú raz veľký darček možno aj pre vaše deti, nakoľko je to podľa mňa reálny, zachytenie reálneho životného pocitu, ktorý ste do tých textov dali. Čiže to je jedna obrovská poklona aj odo mňa. A asi teda, Kali ma poprosil, nech teda dám nejakú otázku, tak asi je to pochopiteľné, keďže tie texty v rámci Poviedky sa vám už zbierajú, tak či plánujete možno debutovú knižku a ak áno, bude to zbierka poviedok, alebo ako spomínate, bude to veľký generačný román. Som zvedavý a teda asi nie som jediný. Uh-huh. Takže toľko za mňa. Uh-huh. Ďakujem za pekné slova, veľmi si to vážim. No knižka by bola super, ale ja mám taký problém, že ja si veľmi neverím. Ale dajme tomu, že teraz vlastne po tomto treťom ocenení začínam sa tak opatrne tešiť, že ono to možno vlastne má zmysel. Takže áno, mám veľa toho v hlave, menej mám toho v počítači, ale teda keby som sa na týždeň zavrela do hotela, len nech mi jedlo nosia ku dverám, tak po týždni je kniha... Áno. Týždeň ticha by mi stačila, ja si myslím, že kniha by bola, no. Takže, áno, no. Tak no, to je to. Vy ste prvýkrát získali prémiu v roku 2017, ano. Potom v roku 2018 ste vyhrali. Potom sa zrejme niečo dialo v rodine, keďže ste sa nezúčastnili a až v tomto roku ste opäť vyhrali. No vidíte, predsedovi poroty stačilo raz sa stať laureátom, vy už ste vlastne druhýkrát a počas 25-ročnej histórie vlastne iba dvaja autori získali dvakrát prvú cenu. Ešte Rado Olo, za ten tiež doteraz nepublikoval knižne. Tak ja vám držím palce, aby sa vám to podarilo. Ďakujem. A vy ste zamestnaná v Nitre na univerzite. Áno. A zapodievate sa psychológiou, ak si to dobre pamätám. Áno, ako vysokoškolská učiteľka a výskumná pracovníčka. A ide o to, že vlastne v týchto poviedkach je rozohratá naozaj taká mikropsychológia rodiny, vzťahov, súvislosti. Vy ste vlastne vyštudovali tú psychológiu áno, a bola nejakým spôsobom akoby aj teoretická časť vašim hobby? Áno, ja som vyštudovala psychológiu. Keby som mala odvahu, mohla by som byť psychologička, ale teda pre istotu iba učím psychológiu budúcich psychológov. A určite som teda mala aj šťastie, že sa moja záľuba písať a tá moja profesijná orientácia tak celkom dobre skĺbili, že vlastne určite to, čo ma živí, mi určitým spôsobom prispieva aj do toho, ako píšem.
Tieto tri poviedky, ktoré boli v literárnej súťaži ocenené, sú písané v ich forme. Skúšali ste niekedy písať aj v R forme o nejakých iných ľuďoch? Skúšala, ale v podstate na to, čo chcem povedať, mne tá moja hrdinka a ten jej vesmír, v ktorom funguje, a ten chotár jej obce úplne stačí. Zdalo sa mi to také, no neviem to. Veľmi obdivujem autorov, ktorí to vedia, ja to neviem. A miestami trošku, aby som získala ten odstup, aby som sa úplne neutopila v tej hrdinke, ja sa s ňou rozprávam akoby v druhej osobe, je to tam miestami, takže to striedanie mi zatiaľ tak akoby vyhovuje aj v tých ďalších, ktoré mám napísané. Ale určitým spôsobom sa vlastne v tých troch poviedkach ocenených prelínajú nejaké, povedzme, priestorové, aj keď nie časové, ale priestorové súradnice. Čiže uvažovali ste o tom, že by ste to prepojili do nejakého väčšieho celku, ako sa už pýtal Peter Balko? Áno, vlastne je ešte na tú hrdinku čo naložiť. Hlavne ako je tam teda tá pauza medzi poviedkou z roku 2018 a touto, tak tam sa hrdinke diali tiež zaujímavé veci, takže si to viem predstaviť, že tieto tri by mohli sa v nejakej knižke spolu ocitnúť raz niekedy. A potom mám takú možno sebeckú otázku. Či by ste sa niekedy podujali, tak ako Peter Balko, ako laureát tejto súťaže, stať porodcom, že či by ste si aj vy prečítali. Je to naozaj, tento rok bolo 222 súťažných prác a priemerná dĺžka je zhruba 10 až 12 normostrán na jednu, takže je to príliš veľké množstvo textu. Našiel by ste si čas a myslíte, že by vás to nejakým spôsobom oživilo čítať práce iných ľudí? Možno áno. Možno áno, lebo je pravda, že nemám veľa času na čítanie. Je to vlastne hrozná hanba, keď niekto sa snaží písať, ale sám veľa nečíta. Akurát teraz v rámci tejto čudnej doby, tak sa utiekam k takým rôznym fantasy knižkám. No ale tak, no. Ale samozrejme, bolo by mi cťou byť v porote a takisto vnímam, že si tu chodím po ceny a vám niečo dlhujem. Takže určite rada. Skôr si myslím, že vlastne človek, ktorý sa zapodieva písaním, tvorbou, tak nejakým spôsobom ľahšie odhalí talent toho druhého človeka. Vie nahliadnúť pod tú spisovateľskú pokrievku a pozrieť sa na to, teda, že do akej miery je to zaujímavé čitateľsky. Peter, ty si mal aký dojem z toho čítania toho veľkého množstva tých prác? Ty už si bol vlastne v porote druhýkrát. Áno, druhýkrát som mal teda tú možnosť. Bolo to jednoznačne obohacujúce, samozrejme, keď sa pozrie na tú počiatočnú kopu textov, tak to vyvoláva istú úzkosť. Je tam asi potrebný nejaký časový manažment a nejako si to prerozdeliť na chvíľu, odložiť rozčítané knihy a nechať ich hromadiť sa. A aj keď na človeka zo začiatku, teda ja som bol milo prekvapený napríklad zo štylistickej úrovne väčšiny textov, napriek tomu po istej dobe prichádza istá taká repetitívnosť v rámci, povedzme, istej priemernosti a potom, keď medzi nimi zasvieti nejaký text, tak je to také úplne zjavenie a človeka to opäť teda nakopne. Takže je to podľa mňa veľmi obohacujúce aj pre mňa ako autora. Teda, a zároveň je to aj istý kontakt s niektorými témami, ktoré teda pre mňa, ktoré ja som nemal možnosť prežiť, alebo ich nejakým spôsobom až tak nereflektujem. Takže pre mňa to bol tiež zaujímavý pohľad za oponu rôznych tém, asi aj rôznych vekových kategórií. Teda tie texty sú anonymné, čiže my netušíme, čo čítame. Ale napriek tomu to bolo veľmi, veľmi príjemné, ale tak tretíkrát budem zvažovať, no. Budem mať teraz. Asi je to časovo náročné. Chcel by som sa opýtať, keďže žijeme naozaj takú spoločensky dosť neobvyklú dobu,
keďže sme v lockdownoch a podobne. Objavovali sa tieto témy aj medzi ostatnými súťažnými poviedkami? Lebo v tomto zborníku, čo sú publikované práce, tak tam nie je exaktne proste táto téma osamelosti v lockdowne. To je pravda, ale v mnohých textoch percentuálne, no minimálne 40% textov, ktoré sme dostali, reflektovali tému pandémie, čo je samozrejme že logické, že tie texty sú istým zrkadlom svojej doby. Napriek tomu, že sme medzi nimi našli niekoľko zaujímavých textov, teda do tej finálovej, do toho finálového výberu sa nedostali. Ale popri, teda téma pandémie bola asi číslo jeden, ale popri tom sa objavili iné texty a iné témy, ktoré podľa mňa veľmi reflektujú akoby súčasný svet 21. storočia so celou jeho nervozitou, eklekticizmom, rýchlosťou, či už sú to témy blížiacej sa ekologickej katastrofy, alebo je to téma psychického zdravia, alebo je to téma nejakej potreby starostlivosti, alebo komplikovaných mileniálskych vzťahov. Toto boli asi najčastejšie témy, a ktoré podľa mňa sa v plnom rozsahu preklopili aj do teda toho finálového výberu. Ja by som sa teda obrátil ešte na vás. Keď čítate knižky, máte nejaký obľúbený žáner, alebo idete za radom a potom si neskôr ako urobíte obraz o tej knižke? No, ťažko povedať. Ja... Keď som bola mladšia, snažila som sa veľmi veľa čítať a teraz tým, že mám obmedzený čas, tak si vyberám tak akoby zodpovednejšie. A niekedy to tak rovno zoberiem na istotu a vraciam sa ku knižkám, ktoré som kedysi dávno čítala. A keďže teda nemám toľko toho času, tak sa vraciam už k tomu prečítanému. Ale že by sa dalo nejako o žánroch hovoriť. Teraz som takto napríklad spätne čítala na novo knižky od Elfriede Jelinek. Takže to je také posledné, čo mi tak akoby zarezonovalo, že k tomu sa oplatí vrátiť. Mm-hmm. Ale nejako žánrovo by som to nevedela asi zatriediť. Preferujem. Dobrým zvykom tejto literárnej súťaže je napríklad aj to, že čítajú sa práce, ktoré sú striktne anonymné. Ja som garantom anonymity, čiže každá tá práca, ktorá príde, ktorá je zaslaná do tejto súťaže, je prekontrolovaná, či tam nie je meno autora, opatrená len číselným kódom. Ale tým druhým zvykom je to, že vlastne od istej doby neohlasujeme, že kto je porodcom, aby nejakým spôsobom neovplyvňovala tých autorov a autoriky, ktoré sa chcú zúčastniť, že teraz ste povedali, že Elfriede Jelinek, tak by teraz prišlo strašne veľa drsných poviedok, aby sa vám zalúbili, pretože si myslím, že tvorba je nezávislá od času, priestoru aj pre adresnosť čitateľovi. Takže porodcovia dokážu zhodnotiť tie diela nezávisle od akýchkoľvek iných faktorov. A ako ste aj vy hovorili, ešte neviete, že kedy v ktorom ročníku budete a ľudia sa to dozvedia až deň po uzavierke tejto literárnej súťaže. Ďakujem veľmi pekne, Peter. Budeme potom naďalej spolupracovať pri tom cykle krátkých video rozhovorov, keďže ten lockdown pravdepodobne bude trvať dlhšie. A ty už budeš teda, ak budeš v Bratislave, tak sa budeme vlastne v rámci videokonferencií rozprávať s viacerými ocenenými autormi, autorkami. Budeme mať možnosť sa porozprávať aj dlhšie a hlbšie. Ja veľmi pekne ďakujem Jane Turzákovej, že merala cestu do Bratislavy. Prišla si prevziať autorský výtlačok tohto zborníka a ocenenie. A snáď sa ešte stretneme pri inej príležitosti, napríklad pri slávnostnom uvedení vašej debutovej knižky. Ďakujem, to by som rada. Ďakujem aj ja a pozdravujem vás. Všetko dobré. Ďakujem, teraz nasleduje krátka prestávka a o 17.00 budeme pokračovať o festivale Autoriada 2021 programom, ktorý sa volá Čau o 5.00.